Po krátkej letnej prestávke vás opäť vítam pri sledovaní noviniek z rožňavského športu. Rožňavskí futbalisti SPMFK Rožňava sa víťazstvom 3-1 proti súperovi z Filakova prebojovali do 3. kola Slovnaft Cupu. V tomto zápase skóroval Kováč, Korfanta a Drobňa. V sobotu 16. augusta naše áčkové mužstvo nastúpilo na domácom trávniku proti hráčom z obce Strážske. Toto stretnutie Rožňavčania vyhrali presvedčivým skóre 3-0. O všetky góly mužstva sa postaral Kováč. Po prvú prehru tejto sezóny naše družstvo vycestovalo do obce Horeš. Zápas skončil výsledkom 2-1. Jediný gól nášho mužstva dal Figur. Najbližší zápas na domácom ihrisku muži odohrajú v nedeľu 31. augusta o 16. hodine. Žiaci odohrali stretnutia proti chlapcom z Košíc. Starší žiaci vyhrali výsledkom 1-0, kde gól dal Gecelovský a stretnutie mladších žiakov skončilo výsledkom 1-2. Gól nášho družstva strelil Vápeník. Štvrtok 4. septembra štartuje po letnej prestávke 6. kolo amatérskej hokejbalovej ligy. Prvý zápas sa odohrá na multifunkčnom ihrisku sídliska Júk o 18. hodine. V nedeľu 7. septembra sa uskutoční v Gemerskej Polome časovka cyklistických pretekov východoslovenskej Top Road ligy so štartom o 10. hodine. Súčasťou akcie bude aj celkové vyhlásenie TOP za rok 2014. V sobotu 20. a nedeľu 21. septembra sa vo Svidníku uskutoční Svidník Bench Press and Deadlift Cup 2014. Týchto pretekov sa z Rožňavy zúčastní 10 silákov a ich celkové umiestnenie sa dozviete v niektorom z našich ďalších vysielaní. To je od nás pre tento týždeň všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás aj na budúce. Dovidenia.